Preosejeme si múku. Na jednu knedlu, jedno sitko. Polohrubé múky dáme, áno. Na jednu knedlu, jednu lyžičku soli. Dáme takto. Jedna lyžička soli. Tak. Jedno vajíčko. No a teraz si spravíme kvások. Dorejeme si mliečko. Dáme cukru do kvásku. Cukru. A pol kocky droždia. Dajme tam porota. Pol kocky droždia, hej. Dávame celú, ale... Pol kocky stačí? Stačí, lebo potom je taká... Mi zdá, že ju cítiť to droždie v tom múky polohrubej do kvásku. Je baterka? A rozšľaháme mixe fixe. Mixe fixe rozšľaháme. Kvások. Tak. Otvoríme a necháme kysnúť. A takto sa umýva riad na Slovensku. Tam nejakú masku potrebovať. Pozrie, to je krása. Nejaký maskarný ples. Mačička. Mačička. A zubky si umýl dneska? Neumýl však. Kaž? Nie, no ty. No tak to musí byť. No, je tam, Mariško? Teraz Je to tam? zavrieť a nehať kysnúť. Na teple desi. Dáme. Hej, už vám dám. Zavrieť. Že milé, to si povedal, že až do susedov bolo počuť, čo sa tak strelilo. Maminka, pozaj, čo dokáže. Aha. Aj na polovičky rozdeliť toto. Teraz cesto. Toto stredu, no. Olejom si pokrije. Ukázal, že si To spravíš takú rolku? No. Taký tento. Túto si obleješ vodou teplou a takto to len vyklopíš a už to necháš podkysnúť ešte to, vieš? Nedostane nič. A takto spravíš si. No. No nechajú A tak. nechá sa Výborné, podkysnúť. však to ju. Máš, hej? A tuto teraz som vymyslel, že treba na paru, aby para bola viac väčšia, Aby vieš? bolo viacej pary. Do mikrovlnky dáš No, a toto dáš ešte k tomu. Tam nech sa to tam odparuje tá voda ešte. len dve. Neviem, či sa to... Dobre. Ide? Mhm. No a teraz na 4 minúty. Tak, aby som videl ešte para, ako ide. Dobre. Mhm. Dobre. Dobre? No to je pekné, nie? Není surová. Domáca knedla. Krása. Však? Knedlíček. Nemusíme na to.